patria dlhy vždy do BSM? Patria do BSM len vtedy, ak vznikli manželom spoločne. Nie ak bol zaviazaný len jeden z manželov, a to ani vtedy, ak za požičané peniaze nadobudli vec do BSM. Spoločne manželom vzniká dlh len spoločným právnym úkonom alebo právnym úkonom jedného z manželov, ktorý zastupoval druhého manžela v bežných záležitostiach rodiny. A teda z praktického hľadiska to znamená, že ak si manžel bez vedomia druhého manžela vezme spotrebný úver 10 000 eur, čo sa nepovažuje za bežnú vec, je tento dlh iba jeho, čo je dôležité pri vysporiadaní BSM. Ak sa však stane situácia, že manžel si vezme úver a tento nespláca, v prípade výkonu rozhodnutia môže byť táto pohľadávka uspokojená aj z majetku patriaceho do BSM, a teda aj z majetku toho druhého manžela.